Hosťom najbližšieho Na telo plus bude minister vnútra Roman Mikulec. Opýtame sa ho na jeho konflikty so Sme rodina, na to, ako budú policajti zasahovať pri šikanovaní očkujúcich lekárov, ale aj na to, ako stabilná či vratka je jeho vlastná stolička. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.